Hola, soy Dora a moja Britney. Ideme vám povedať rozprávku. Máte radi rozprávky? Áno, áno, áno. My milujeme rozprávky, však Britney. Áno, áno, áno. Britney, miluješ rozprávky? Tak ideme si povedať rozprávku o orechovej potvoni a 5 kokotoch. Pomoc. Britney, počuješ to? Kurva. Musíme im pomôcť. Aby sme sa dostali do orechovej potvone, musíme naraz povedať 3-krát orechový zvrtlík. Poďme na to. Orechový zvrtlík, orechový zvrtlík, orechový zvrtlík. Orechová potvoň sa otvorila. Poďme tam, Britney. Pomoc. Pomoc. Britney, pozri sa, to sú tí 5 kokoti. Vidím tam takých 5 kokotov. Pozrite sa, Doro. Doro, môžeš nás zachrániť. Zachrániť vás? Vám to už načisto jebe. A pred čím vás mám zachrániť? PPP pred tými hnusnými ogrgeľmi. To vám musí jebať.